Sme v Thajsku, v meste Hua Hin, ktoré je známe predovšetkým ako letovisko, ale pred pár rokmi sa tu začali stavať aj traily na takejto hore, ktorá je celá porastená bambusom, pretože v Thajsku existujú len dve ročné obdobia, a to obdobie dažďov a obdobie sucha. Všetko je tu teraz bledé, šedé a vysušené. Predpokladám, že aj na tých trailoch sa bude poriadne šmýkať a prášiť. Takže ideme pozrieť, čo tu majú chalani thajskí nakopané. Dávaj bacha. Nejazdí ako šajo. Trail začína celkom z hurta, musím povedať. Vôbec sa s tým nemazná. Napadá na neho dosť listia a hlavne ten bambus, úplne psycho, moc to na tom nedrží. Dašena už valí. Dávej, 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 dávej. V Thajsku existujú len dve obdobia, jedno je obdobie sucha a druhé je obdobie monzúnov. My sme tu v januári, takže teraz je obdobie sucha, preto je všetko brutálne vysušené. Ten podklad, ktorý vyzerá ako slama, je opadaný bambus alebo bambusové listy. Brutálne sa na tom šmíka. Majú tu takéto perfektné skaly. Držia gríby ako svinia. Trejí hlavy nemajú výhodu aj tu, že je tu kopec balvanov, ktoré vytvárajú parádne prírodné prekážky. Akurát tie trejí sú trošku ťažšie na orientáciu, ale ináč pomerne zábavné. Je to jedna z takých zastrčených thajských dedín, všade kopec túlavých psov. Vys, smrade. Ti dám, vypadni.
tulavé psi, našťastie začínajú trochu zakričať a hneď zdrhnú a boja sa. No a ďalšou raritou Thajska sú opice. Nazdar. Že nás vidia, tak zdrhajú. Najlepšie, ako sa šplhajú po tých elektrických kábloch. Dostali mango, smrady. Ja by som si tiež dal. Proste serepes. Je večer, 5 hodín, ešte stále teplota cez 30 stupňov, takže sa chladíme, ako sa dá, na každej zastávke, takto. Najlepší systém jazdenia v Thajsku je dať si hneď ráno 2 traily, potom sa hodiť do mora a potom večer znova jazdiť. Trely v Huahene sú plné takýchto malých dropov. Dáša na jeden práve ide skákať. Hop! Trely v Huahine nie sú síce moc dlhé, ale tým, že na každom z nich je množstvo takýchto kameňov a skalných platní, tak sú veľmi zábavné. Bolo by som, že aj dobre nakopané. Celkom ma to prekvapilo. Čú! Skalná doska ako niekde v Kanade. A sme dolu. Ty si prach. Ťapneme si a poďme sa hodiť do mora.